Ahoj, ahoj! Vítam vás pri ďalšom tutoriáli. Ibaže tento tutoriál bude ako si dať vlastný skin do Minecraftu. No nie vlastný, ale proste skin do Minecraftu. Pôjdete na tú stránku mcs a stačí napísať skin sean. To dám do popisku videa. No tu si vyberete hociaký skin. Napríklad ja si vyberiem tento skin. Toto si označíte. A to vám označí celé, takže ja to robím takto. Posuniem si to. Toto vymažem. Odkopírujem. Takto. Spustíte Minecraft. Tu si napíšete meno a ak nemáte taký Minecraft, tak tu si to napríklad dáte, alebo tu môžete to mať, dáte play. Dáme tak. Dáme E a máme skin. Ibaže, pardon za tie lagy. Takže poprosil by som o like, o koment, ale bol by som rád, keby ste tam dali ten like, tak zatiaľ čau.